Takže ešte raz vítajte. Teším sa, že sme tu v takomto počte, aj keď sa týka o výzvu, ktorá je veľmi, veľmi úzko zašpecifikovaná. Ako som spomínala, ak aj budete musieť odísť skôr, je to úplne v poriadku. Tento webinár bude nahrávaný a zverejnený jednak na webovej stránke nadácie Volkswagen a potom aj na YouTube kanáli, takže sa k tomu hoci kedy budete vedieť vrátiť. Možno iba pár takých základných pravidiel stretnutia na úvod. Poprosím vás mať vypnutý mikrofón, hlavne teda v tej prvej časti, kedy ja vysvetlím zámer a základné informácie k tejto výzve a pozrieme sa aj na kritéria hodnotenia a samotnú žiadosť. A potom samozrejme budete mať aj priestor na otázky. A ak by sme náhodou aj otázky všetky nestihli, tak samozrejme na konci prezentácie budú aj kontaktné údaje na mňa, na kolegynku, ktorá veľmi radi vám ich zodpovieme aj po samotnom webinári. Tento webinár bude trvať od cca 60 do 90 minút. Uvidíme, koľko bude otázok. A čo sa týka keby tej agendy, na začiatok by som vám krátkosti niečo povedala o nadácii a čo nás v podstate viedlo spustiť túto otvorenú výzvu, o samotnej grantovej výzve a hodnotiacich kritériách, možno na čo si dávať pozor. A rovno by som potom premostila aj k samotnej žiadosti a dala vám pár praktických tipov na to, ako ju možno urobiť efektívnejšie, alebo že čo pri tých otázkach, akú odpoveď, aký typ podpory, odpovedí očakávame. Takže zazdielam prezentáciu. Môžem sa spýtať, že či ju vidíte na celej obrazovke? Ak by mi niekto vedel, a možno Veronika alebo Dáška odpovedať. Áno, vidíme. Vidíme. Ale nie na celej obrazovke. Je to zatiaľ len ako prezentácia otvorené. Zaujímavé, že vás nepočujem. Možno, ak by ste mi vedeli do chatu, prípadne napísať. Super. Hádam, budú vidieť aj slajdy, ak náhodou, lebo niekedy to trošku zblbne, tak skúsim to ešte takto raz. Super. Toto ešte trošku premiesním. Zaujímavé, že mi trošku zamrzol počítač. Skúsim to ešte takto raz. Super. V podstate nadácia Volkswagen je tu už 18 rokov. Hádam, vidíte taký žltý slajd. A od roku 2008 sme prerozdelili viac ako 16 miliónov eur na pomerne veľký počet projektov a v súčasnosti sa zameriavame na vzdelávanie, teda hlavne s dôrazom na inkluzívne vzdelávanie pre všetky deti bez rozdielu, pomoc zraniteľným skupinám a podporu komunít. Čo sa týka oblasti vzdelávania, ktorá v podstate aj tak dlhodobo bola
hlavnou oblasťou nadácie. Teraz akoby s oveľa väčším dôrazom na inkluzívne vzdelávanie je skutočne aj v súčasnosti tá hlavná oblasť. Čo sa týka aj počtu partnerov, aj počtu alebo výške alebo obnosu finančných prostriedkov, ktorý do tejto témy dávame. A v tejto oblasti sa sústreďujeme na podporu raného detstva, podpory inovácií na materských a základných školách a podporu pedagogického a nepedagogického zamestnanectva v zavádzaní týchto inovácií. Čo sa týka oblasti raného detstva alebo raného vzdelávania a starostlivosti, je to pomerne nová oblasť, ktorej sme sa začali veľmi intenzívne venovať minulý rok, kedy aj nadácia prešla pomerne veľkou zmenou stratégie. A sme si uvedomili, že tým, že v podstate v nadácii našim primárnym cieľom je znižovať nerovnosti o vzdelávaní, tak nám dáva veľký význam nielen akoby na úrovni jednotlivca, rodiny alebo celkovej komunity, ale aj ekonomicky sa sústreďovať na toto dôležité obdobie vývoja detí a tým, že pre nás veľkú dôležitosť zohrávajú aj dáta, ale aj akoby diskusie s tými ľuďmi z terénu, tak si uvedomujeme, že akoby ten význam to má obrovský a sú na to aj dáta. Konkrétne, že každé investované euro sa vracia 7 až 12 násobne. Minulý rok sme začali spoluprácou s jedným z našich partnerov, s prvým partnerom v tejto oblasti, Cestou von, kde podporujeme ich novovznikajúci, alebo teda nový program akadémie, ktorá má za úlohu akoby škálovať ich metodiku pomoci alebo vzdelávania, zvyšovania rodičovských zručností a prácou s rodinami a deťmi z chudobných, marginalizovaných komunít. A tento rok v podstate pokračujeme v tejto podpore a rozšírili sme ju aj na ďalšiu organizáciu s názvom Odperinky, ktorá v podstate sieťuje viacero organizácií, ktoré majú za cieľ zlepšovať a zvyšovať kvalitu toho raného detstva. A práve podpora, ktorú dávame tejto organizácii, bude putovať na zvyšovanie kapacít týchto jej členov, ale aj nečlenov, aby celkovo ten ekosystém v oblasti ranej starostlivosti a vzdelávania sa stále zvyšoval. Čiže keď to mám tak zhrnúť, tak úspešní žiadatelia v tejto výzve nebudú akoby mať len tú finančnú podporu, ale akoby ich vieme zosieťovať aj cez organizáciu Odperinky aj s ďalšími aktérmi, pretože si uvedomujeme len, že tou spoluprácou akoby ten dopad sa znásobuje. Ako som na začiatku aj spomínala, keď sa ľudia prihlasovali a padla tam aj tá otázka, tak hlavný ten cieľ výzvy je podpora testovania a škalovania prístupov pre zvýšenie prístupu a kvality k inkluzívnemu vzdelávaniu a starostlivosti v ranom detstve. Najmä pre znevýhodnené alebo marginalizované skupiny obyvateľstva s potenciálom identifikovať dlhodobé strategické partnerstva nadácie Volkswagen Slovakia. Je to pomerne komplikovaná veta, ale v podstate ja som tam zvýraznila niektoré body, ktoré sú pre nás skutočne dôležité. Ten prvý je, že my sa chceme sústreďovať v tom ranom detstve
ako firmná nadácia na podporu organizácií, ktoré pôsobia v testovaní, ako aj škálovaní týchto prístupov, lebo je pre nás dôležité, aby sa šírili ďalej. A čo sa týka toho vzdelávania, tak skutočne ten náš dôraz je na inkluzívne vzdelávanie. Uvedomujeme si, že práve v tom rannom detstve akokoľvek znevýhodnené alebo marginalizované skupiny obyvateľstva sú znevýhodnení a práve podpora v tejto akoby časti vývoja dieťaťa je veľmi dôležitá. A možno poslednú vec, ktorú by som dodala, tak tým, že v podstate my v týchto otvorených výzvach nielen poskytujeme takú krátkodobú podporu na jedno projektové obdobie, ale slúži nám to aj na nejakú identifikáciu dlhodobejších partnerstiev. Čiže akoby táto otvorená výzva nám slúži aj na identifikovanie si partnerstiev, s ktorými budeme mať ambíciu možno pokračovať aj ďalej do ďalších rokov a pretransformovať ich na dlhodobé partnerstva, lebo si uvedomujeme, že ak máme ambíciu dosahovať nejakú dlhodobú reálnu zmenu, to jedno projektové obdobie je pomerne limitujúce. V podstate tým, že sme mali trošku širšiu aj výzvu v minulom roku, tak teraz presne sme v tom bode, že si s tými partnermi diskutujeme a hľadáme preniky, ako s niektorými pokračovať aj ďalej. Čo sa týka tých veľmi základných informácií o tejto výzve, ten obnos finančných, celkový obnos finančných prostriedkov je 40 000, s tým, že plánujeme podporiť 4, maximálne 5 projektov, maximálne výške teda 10 000. Spolufinancovanie z vlastných zdrojov organizácie nie je potrebné a podpora bude vyplácaná v 2 splátkach. Po podpise zmluvy vo výške 75% a potom po schválení záverečnej správy, kedy zaplatíme ten zvyšok 25%. Čo sa týka toho projektového obdobia, tak je nadizajnované od 1.4., 1. apríla do konca novembra tohto roka. A spustenie podávania žiadosti bolo 19. Viem, že už niektorí aj úspešne žiadosť vyplnili. Viem, že niektorí už máte aj niektoré žiadosti rozpracované. Dnes máme tento informačný webinár a uzavierka prihlášok je na budúci týždeň 5.2. Samotné vyhodnotenie by malo byť do 15.3. tým, že v tých následujúcich 15 cca dňoch plánujeme podpis zmluvy, aby to projektové obdobie mohlo začať od toho prvého. Čo sa týka primárnych cieľových skupín, ten dôraz samozrejme tým, že je na rané detstvo, ranú starostlivosť, vzdelávanie, tak sú deti vo veku od 0 do 6 rokov. Aj v podstate s platformou od Perinky sme diskutovali o tom, ako nadstaviť to správne vekové rozhranie, tým, že vieme, že aj samotné výskumy sa trošku líšia odporúčania, ale nakoniec sme to dali v podstate od narodenia dieťaťa až po tú tranzíciu medzi materskou a základnou školou. A ďalšou cieľovou skupinou sú samozrejme rodičia, alebo teda primárni opatrovatelia detí, pretože si uvedomujeme, že čo sa týka vzdelávania v rannom detstve, tak rodičia zohrávajú kľúčovú rolu, aj samozrejme aj ich kompetencie. A potom to poslednou cieľovou skupinou sú aj organizácie pracujúce s týmito 2 cieľovými skupinami. Možno tu by som iba dovysvetlila, že samozrejme
je pre nás dôležité podporovať projekty, ktoré pracujú priamo v teréne, ale uvedomujeme si dôležitosť aj toho, že pre niektoré organizácie má oveľa väčší zmysel mať projekt, ktorý je zameraný možno na sieťovanie nejakých dôležitých lokálnych alebo ďalších partnerov. A táto projektová výzva alebo ten ich projekt môže byť pokojne zameraný aj na samotné overenie spolupráce. Takže samozrejme vieme, že tá oblasť ranného detstva je veľmi komplexná a netýka sa len vzdelávania, ale aj sociálnych služieb, zdravotníctva a tak ďalej. Najčastejšia otázka, ktorú dostávame, sa týka oprávnených žiadateľov. A v podstate tam tým, že ten náš cieľ je skutočne sa zamerať na testovanie a škálovanie, takto výlučne sústreďujeme na mimovládne neziskové organizácie a nie na školy alebo škôlky, lebo rozumieme tomu, že tie školy a škôlky, teda hlavne tejto výzve škôlky, materské školy, nemajú samozrejme kapacity rozmýšľať alebo šíriť to nebodaj ďalej. Čiže ak to trošku rozbijeme na drobné, oprávnenými žiadateľmi sú nadácie, občianske združenia a neziskové organizácie poskytujúce verejnoprospešné služby, ktoré majú minimálne dvojročné skúsenosti v danej oblasti, minimálne 3 platených zamestnancov a ročný rozpočet minimálne 50 000 eur. Rada by som trošku dovysvetlila tie posledné dva body a prečo sme si v podstate nadstavili takéto pravidlá. Čo sa týka tých samotných zamestnancov, opäť je pre nás dôležité, aby sme si overili kapacity tej organizácie splniť ten cieľ tej výzvy. Ale ak keby na druhej strane sme pomerne veľmi flexibilní, hej, že to nemusia byť ľudia, ktorí sú full-time zamestnanci na plný úväzok alebo aj na polovičný úväzok. Môže to byť kľudne dohoda, hej, že mandátna zmluva, alebo ak keby rátame tam aj nejaké lektorské kontrakty, ktoré môžete mať. A čo sa týka samotného rozpočtu, ten slúži alebo má možno jeden alebo dva hlavné dôvody. Ten prvým je opäť, že si potrebujeme overiť, že tá organizácia má skúsenosti s výzvou podobného rozsahu a taktiež, že tým, že keby tá naša ambícia je skutočne si eventuálne aj identifikovať nejaké ďalšie dlhodobejšie partnerstva, keby zameriavame sa už na také stredne veľké minimálne organizácie. Čo sa týka oprávnených výdavkov, tam si dovolím povedať, že sme pomerne flexibilní. Môžete si hradiť personálne výdavky, cestovné a stravné, nákup tovaru, prác, služieb, aj keď pokrytie nepriamých výdavkov je do 5% celého rozpočtu a tým vnímame ako keby nejakých IT licencií, prenajmu priestorov a podobne. Čo sa týka toho cestovného, tam väčšinou organizácie trošku majú problém to potom vyúčtovať, tak možno to by som iba trošku zdôraznila, aby ste si pri tvorbe rozpočtu dávali na to pozor s tým, že v podstate s tými financiami, ktorými my operujeme a ktoré my darujeme, tak sú 2%, ktoré majú určité špecifika. Preto aj keby na našej webovej stránke v dokumentoch máme dokument Všeobecné grantové pravidlá, ktorý vyslovene keby
opisuje a popisuje, čo od organizácií potom pri vyúčtovaní budeme vyžadovať. A na záver by som sa trošku zamerala na kritéria hodnotenia a potom to aj rovno prepojila s tou samotnou žiadosťou. Myslím si, že niektoré z tých kritérií sú veľmi jasne nadstavené, ale akoby z vlastných skúseností vieme, že niektoré môžu byť jednak trošku kritickejšie, jednak akoby z tých skúseností, ktoré máme, tak vieme, že tam organizácie dostávajú nižšie bodovanie a zároveň sú to kritéria, ktoré potom rozhodujú o tom, že či tá organizácia daná dostane podporu alebo nie. Čo sa týka skúsenosti a kapacít organizácie, tam v podstate je dôležité, aby organizácia mala skúsenosti s prácou v oblasti raného vzdelávania a starostlivosti a projektami podobného rozsahu. Čiže to má keby dve oblasti. Jedna je tá odborná a jedna je tá administratívna. A tam keby vyslovene sa to týka aj samotných tých kapacít potom na organizáciu toho projektu. Ďalší kritérium je relevancia potreby projektu. Projekt musí byť v súlade so zameraním výzvy a jasne odráža skutočnú potrebu v oblasti raného vzdelávania a starostlivosti. Tam by som možno iba zdôraznila jednu vec a to je to, že skutočne ako keby ten náš cieľ je podpora inkluzívneho rozmeru toho raného vzdelávania a starostlivosti. Čiže samozrejme je dôležité vysvetliť potrebu ako takú, ale prosím, potom v tej žiadosti sa zamerajte aj na to, že ako tým vašim projektom viete podporiť práve tie znevýhodnené alebo inak marginalizované skupiny obyvateľstva. To tretie kritérium som aj zvýraznila, jednak preto, že má vyšší rozsah bodov, ktoré viete získať a je to práve jedna z tých viac problematických častí toho hodnotenia a to je teória zmeny. Tam je pre nás dôležité to, aby projekt prinášal nové prístupy, metódy alebo spôsob spolupráce. Opäť tam sme doplnili aj tú časť, že spôsob spolupráce, pretože keby nechceme sa sústreďovať alebo obmedzovať túto výzvu iba na priamu prácu v teréne, ale uvedomujeme si, že v tom ranom detstve je veľmi dôležité aj testovať samotný ten spôsob spolupráce medzi napríklad rôznymi aktérmi. To som preskočila, teraz si uvedomujem, pardon. Čiže ak sa vrátime k tej teórie zmeny, tak tam je dôležité, aby to malo logickú teóriu zmeny, jasne zadefinované ciele a aktivity, ktoré povedú k konkrétnym výsledkom a dlhodobejšiemu dopadu. Čiže ak sa zameriavam na toto konkrétne, tak je dôležité, aby ste si keby najskôr zadefinovali ten samotný problém, ktorý vidíte v tom vzdelávaní a vysvetlili potom tie vaše aktivity, ktoré majú smerovať k tomu riešeniu alebo čiastočnému riešeniu toho problému. A ideálne aj vysvetliť, že prečo práve akoby to vaše riešenie je pre tento konkrétny problém dôležité. A samozrejme na tie ciele, či už dlhodobé, krátkodobé, musia byť veľmi jasne naviazané konkrétne aktivity a samotný rozpočet. Čo sa týka inovatívnosti riešenia, tak tam, akoby som spomínala presne to, že snažíme sa akoby trošku prinášať nové metódy, prístupy, spôsoby
do systému, ale samozrejme, že môže to byť aj o prenesenie dobrej praxe do nového kontextu alebo nejaké inovatívne škálovanie už nejakého konkrétneho projektu, ktorý možno máte. A ďalším piatým kritérium je spolupráca aktérov na rôznych úrovniach. Tam je pre nás dôležité, aby projekt aktívne spájal partnerov z rôznych úrovní alebo sektorov. A spolupráca by mala byť obsahová a zmysluplná, nielen formálna. Si myslím, že akoby toto kritérium je pomerne široké aj v zmysle toho, akých rôznych aktérov môžete do vášho projektu zapojiť. Ale opäť tým, že ak to má byť naviazané na to samotné škálovanie a šírenie, tak je dôležité, aby tam niektorí boli ideálne, keby aj rôzni na tých rôznych úrovniach, ale aj z rôznych sektorov. Opäť sa vraciam k tomu bodu, ktorý som už spomínala, a to je ten, že pri tom ranodnictve je skutočne dôležitá tá spolupráca naprieč rôznymi sektormi. A prosím, je veľmi dôležité, aby ste potom v tej žiadosti aj vysvetlili, že ako konkrétne plánujete spolupracovať, aby bolo jasné, že nie je to iba na nejakej formálnej báze. Šieste kritérium je meranie dopadu. Tam očakávame nejaký jasný dlhodobý plán evaluácie projektu s jasne zadefinovanými merateľnými ukazovateľmi. Samozrejme rozumieme, že keby aj to samotné projektové obdobie je pomerne krátka doba na nejaké komplexné vyhodnotenie toho dopadu projektu, ale je pre nás dôležité, aby organizácie interne rozmýšľali nad tým, ako majú nadstavené procesy v samotnej organizácii a ako zbierajú dáta na to, aby si vedeli overiť a prípadne akoby reflektovať tie svoje zistenia už priamo akoby v tom teréne a aby na konci nejaký stále zlepšovali ten program, ktorý majú na základe potrieb. A ktoré majú tie celové skupiny, ktoré si oni identifikujú, či už cieľové skupiny v teréne, alebo ktoré akoby možno pracujú na tejto téme koncepčne. Siedme kritérium je udržateľnosť a škálovateľnosť. Tam je dôležité, aby projekt a jeho prínosy mali potenciál pretrvávať aj po ukončení financovania. Organizácia by mala mať jasný plán, ako aj odborné a personálne kapacity, ako postupne rozširovať tento projekt. Opäť toto kritérium je zvýraznené, lebo z našej skúsenosti vieme, že pri tomto kritériu organizácie najviac strácajú bodov a je to také ťažko uchopiteľné pre nich. Samozrejme úplne pochopiteľne. A preto sme sa rozhodli to trošku viacej keby dovysvetliť a sa na to zamerať. A pri tomto kritériu je skutočne dôležité sa zamyslieť nad tým, ako v podstate na základe tohto projektového obdobia, ktoré je uvedené vo výzve, si viete nejaké veci otestovať a potom ako následne ich chcete šíriť. Možno s akými organizáciami chcete spolupracovať pri tomto šírení, ako to šírenie by malo vyzerať, ako by malo mať keby tú obsahovú podstatu, aby sa to keby dostávalo čo najviac do toho systému a čo najzmysluplnejšie, hej? Že aby to bolo aj nejaké realistické škálovanie,
ktoré akoby dáva zmysel a je uchopiteľné a realistické. Tam je tiež dôležité ako keby sa zamerať aj potom na tú druhú oblasť, a to je tá udržateľnosť a zamyslieť sa aj nad tým, že ako zabezpečiť to, že tá podpora bude do nejakej miery pretrvávať aj po ukončení, alebo ten dopad aj po ukončení samotného financovania. A to je veľmi úzko naviazané aj na to 8. kritérium, a to je potenciál systémovej zmeny. Opäť uvedomujeme si, že um, to obdobie v podstate 7 mesiacov, ak správne počítam, je veľmi malá doba na to, aby nejaký projekt mal systémový dopad. Ale opäť tým, že keby aj tá naša ambícia potom neskôr je prípadne s nejakými partnermi spolupracovať, pre nás je veľmi dôležité vedieť, aká je keby tá koncová časť teórie zmeny, a to je keby, čo chcete tým vašim projektom keby vyslovene z toho dlhodobého hľadiska naplnením dlhodobých cieľov dosiahnuť. 9. kritérium je kvalita návrhu a realizovateľnosť. Si myslím, že v podstate toto kritérium je veľmi, veľmi jasné. Keby projekt má byť kvalitne pripravený, realizovateľný, a vykonateľné aktivity s naplánovaným rozpočtom. A hneď ako sa dostanem v podstate k tomu poslednému kritériu efektívnosti rozpočtu, tam vám chceme skutočne poprosiť na to, nemusíte nejak úplne rozsiahlo vysvetľovať tie položky rozpočtu, ale zamyslite sa nad tým, že ako sú opäť v súlade s tými samotnými aktivitami a výstupmi, ktoré budete opisovať v tej žiadosti. A aj z hľadiska nejakej udržateľnosti je pre nás dôležité, aby organizácia mala financie aj z viacerých zdrojov. Opäť, tento projekt nemusí byť spolufinancovaný, ale je pre nás dôležité, že tá organizácia má aj ďalšie zdroje. Ja na teraz zruším prezentáciu s tým, že sa alebo respektíve rovno premostím na samotnú žiadosť. Dúfam, že ju vidíte. Ak nie, tak prosím, ozvite sa. Keď sa prihlásite do nášho e-grantu, systému, v ktorom žiadatelia podávajú žiadosti a následne tam prebieha aj vyhodnotenie a potom aj vyúčtovanie projektov, budete vidieť túto konkrétnu žiadosť. Začína to veľmi takými praktickými... toto som klikla na niečo zlé. Ospravedlňujem sa. Ja si to ešte takto otvorím. Bude sa to týkať veľmi takých základných informácií o žiadateľovi, čiže keby túto časť viete keby automaticky vyplniť. Tu vás poprosím o krátku charakteristiku žiadateľa organizácie. A toto je v podstate príležitosť pre vás presne vysvetliť, že aké máte skúsenosti s prácou v oblasti ranného vzdelávania a starostlivosti a aké máte odborné kapacity. Čiže keby toto je otázka, ktorá sa týka minimálne jednej
jedného toho kritéria, o ktorých sme sa rozprávali. Ďalej v podstate skopírujete nejaké informácie, jednak možno zo vašich stanov alebo zakladajúcej listiny a vysvetlíte, alebo teda zadáte počet zamestnancov. Táto časť, v podstate tá dvojka je oveľa dôležitejšia, alebo tam keby tá sa týka tých kritérií, o ktorých sme sa rozprávali, keby keď už ideme akoby hneď na tú prvú otázku alebo prvé poličko po tom samotnom názve projektu, tak vyslovene sa to týka potreby projektu. Prečo je, na aký problém reagujete a prečo je tento problém akoby alebo riešenie tohto problému potrebné. Prečo je váš projekt na Slovensku potrebný? Ďalej vás prosíme o stručnú anotáciu projektu. Samozrejme, pri tejto kolónke si viete pomôcť aj AI. Je to v podstate iba vyslovene stručné zhrnutie toho projektu, ktoré budeme vedieť využiť na rôznych komunikačných kanáloch. Či už na našich sociálnych sieťach, prípadne na našej webovej stránke alebo výročnej správe. Potom sú to veľmi akoby také jednoduché zaklikávacie otázky. A v podstate opäť táto akoby ďalšia kolónka teória zmeny sa vyslovene týka kritéria teórii zmeny. Opäť tu máte tam aj keby neobmedzený počet znakov, pretože je pre nás dôležité vám dať priestor to nejako zmysluplne vysvetliť a opäť poprosím vás, ak keby stručne vysvetliť ten problém, na ktorý váš projekt reaguje, aké sú vaše dlhodobé ciele, krátkodobé ciele v tomto aktuálnom projektovom období, aké aktivity, hej, že veľmi stručne to tam prosím vysvetlíte. A hlavne akoby prečo ten váš projekt je ten správny, ktorý adresuje ten problém, ktorý si identifikujete. A opäť, prečo je ten váš projekt dôležitý na dosiahnutie tej systémovej zmeny, ktorú si vy identifikujete v tom konkrétnom systéme. A potom, ak keby v tých ďalších kolónkach viete podrobnejšie vysvetliť jednak dlhodobé ciele projektu, krátkodobé ciele projektu, inovatívny aspekt projektu. Viete tam ďalej doplniť cieľové skupiny, jednak názov a jednak počet beneficientov ľudí, hej, že ak ten názov beneficienti je pre vás nový, tak je to počet osôb v tej danej cieľovej skupine, ktorým ten váš projekt pomôže. Ďalej sa pýtame na harmonogram plánovaných aktivít. Opäť, ak máte priestor to aj v nejakom časovom rozsahu, možno trošku podrobnejšie rozpísať tie aktivity, ktoré by opäť mali byť naviazané na tú teóriu zmeny, ktorú rozpisujete vyššie. Potom opäť akýby dátum ukončenia projektu, to si myslím, že je veľmi jasné. Ďalšia kolónka sa vás pýta na samotný plán zapojenia ďalších partnerov do projektu, či už nejakých lokálnych, regionálnych, celonárodných, medzinárodných a z rôznych sektorov. Tam keby opäť sa vracia k tomu kritériu, ktoré som spomínala, a to je to, že sa prosím zamerajte jednak na to, aby tá spolupráca nebola iba formálna, že
daná organizácia bude spolupracovať s ďalšou neziskovou organizáciou s názvom DDDDD. Ale prosím, vysvetlite aj, že v čom presne budete spolupracovať a ako to pomôže tomu samotnému projektu. Ideálne tam spomente ako keby aj spoluprácu naprieč tými sektormi a úrovňami spolupráce. Ďalšie dve kolónky sa týkajú potom už samotného toho škálovania systémovej zmeny, čo je v podstate, čo sú veľmi prepojené oblasti. Najskôr sa vás pýtame, akby na ten váš plán šírenia toho projektu do roku 2030. Ak by vás zaujímalo, že prečo je tam práve tento dátum, tak stratégia nadácie je nadizajnovaná do roku 2030. A pri akoby našich partnerstvách nám dáva zmysel, prípadných dlhodobejších partnerstvách nám dáva zmysel, akoby sa na toto pýtať. A akoby tiež je to pre nás overenie toho, že ak to mám tak trošku pejoratívne povedať, že to s tým projektom akoby myslíte vážne, z dlhodobého hľadiska uvažujete nad tým, že aby to nebola iba nejaká jednorazová aktivita, ale aby tam bolo aj uvažovanie nad tým, že ako by sa to dalo šíriť do iných lokalít alebo iných zariadení. V podstate ďalej je tam už potom ten samotný potenciál priniesť systémovú zmenu. Opäť sa budem opakovať, ale tam sa pýtame ako keby už na ten koniec tej teórii zmeny a toho, že jednak, že aký konkrétny cieľ v tejto systémovej zmene máte, že čo chcete dosiahnuť, ale aj aké aktivity plánujete zorganizovať, samozrejme, ktoré sú zrealizovateľné v tomto aktuálnom projektovom období, ktoré vedia tomu vášmu cieľu napomôcť. Ďalšia kolónka je v podstate dobrovoľná, keby vie iba trošku zjednodušiť alebo poskytnúť dodatočné informácie iba pre kontext našim hodnotiteľom. Samozrejme, že nebude hodnotená tým, že je to dobrovoľná kolónka, ale keby vždy, ak máte nejaké dodatočné dokumenty, ktoré sa zamýšľajú nad tým, že kam vaša organizácia chce smerovať z dlhodobého hľadiska, bude to veľmi, veľmi nápomocné. Tá tretia časť tej žiadosti sa týka projektu alebo rozpočtu finančnej časti projektu ako takej. Myslím si, že akoby tá prvá časť je veľmi jasná. Opäť rada by som upriamila pozornosť na tú udržateľnosť organizácie. Toto je presne ten priestor rozpísať sa v tom, že vaša organizácia má aj viac zdrojové financovanie. Toto iba pre našu zaujímavosť, ak ste náhodou mali nejaké granty od nadácie Volkswagen za posledné 3 roky. Vôbec nebudete znevýhodnení, ak ste ich náhodou mali v nejakom inom našom grantovom programe, alebo naopak, ak ste ich nemali. A táto štvrtá časť sa vyslovene týka potom toho merania dopadu. Tá prvá časť sa pýta na vaše rozmýšľanie o meraní dopadu, ako sa na to meranie dopadu pozeráte z takého širšieho hľadiska. Prečo ste zvolili možno tento konkrétny model merania dopadu?
na kom vlastne to budete meriať alebo akým spôsobom. A, a potom ako keby tá druhá otázka vás tak keby kriticky motivuje sa zamyslieť nad tým, že kde môžu byť tie vaše limitácie. Samozrejme, vieme, že vždy tie merania dopadu majú výhody a nevýhody. Aj pre nás ako keby veľmi dôležité, že tá organizácia k tomu pristupuje kriticky, uvedomuje si aj tie silné, aj tie slabšie stránky. Ďalšia časť sa potom týka základných merateľných ukazovateľov projektu v aktuálnom projektovom období. Tam akoby napíšete iba základné ukazovatele, napríklad počet školení, počet rodičov, počet organizácií, s ktorými, alebo počet partnerov, s ktorými budete spolupracovať. A naopak tie prvé dve kolónky sa týkajú skôr vašej nejakej dlhodobej vízie, dlhodobého rozmýšľania v tejto oblasti. Potom opäť táto kolónka analýzy a výskum je dobrovoľná. Niektoré organizácie už dlhodobo riešia meranie dopadu, majú aj možno nejaké vlastné výskumy, tak vám chceme dať opäť priestor, akby ich tam pridať, ale opäť, že nebude to ani zvýhodňujúce, ani znevýhodňujúce, ak to tam náhodou niekto pripojí alebo naopak nepripojí. Už len nakoniec by som rada iba povedala o povinných prílohách, ktoré od organizácií vyžadujeme. Prvá príloha je oskanovaný dokument vašej zriaďovacej listiny, stanov alebo štatútu organizácie. A druhý je interný dokument ohľadom politiky ochrany pred sexuálnym vykorisťovaním a zneužívaním. A týka sa organizácií, ktoré priamo pracujú s deťmi. Tým, že tá naša výzva sa sústreďuje primárne na deti zo znevýhodneného prostredia alebo inak marginalizovaného prostredia, tam si uvedomujeme o to väčšiu dôležitosť, že tie deti sú zraniteľné a je dôležité, aby organizácie keby mali interne spracovanú túto politiku. Na záver sú tam keby už nejaké povinné čestné prehlásenia. Na úplný záver, predtým, ako vám nechám priestor na otázky, by som rada zdôraznila, že v nadácii Volkswagen si dávame skutočne záležať na tom, aby samotné hodnotenie bolo nezávislé. Preto my interne nebudeme tieto žiadosti hodnotiť, ale budú to externí hodnotitelia, ktorí majú dlhodobé skúsenosti v oblasti raného detstva. A každý projekt, u nás je vždy také pravidlo, že každý projekt budú hodnotiť dvaja hodnotitelia. A na základe týchto hodnotení sa potom spriemeruje to hodnotenie a prípadne aj ak by tam boli nejaké veľké rozdiely v tom hodnotení, tak bude prizvatý ešte tretí hodnotiteľ. Pretože si skutočne dávame záležať na tom, aby sme boli transparentní voči vám, organizáciám, ktoré skutočne vynakladajú veľkú námahu pri písaní toho projektu. Aj pre nás veľmi dôležité, aby to bolo akoby ohodnotené ľuďmi, ktorí tej téme rozumejú a spôsobom, ktorý je transparentný. Potom samozrejme sme otvorení aj otázkam alebo žiadosťam od vás po samotnom vyhodnotení, ak máte záujem o možno nejaké dodatočné informácie alebo zdôvodnenie toho konkrétneho hodnotenia a toho počtu bodov, tak my vždy o
tých hodnotiteľov vyžadujeme aj slovné hodnotenie, ktoré veľa organizáciám potom aj pomohlo pri písaní ďalších žiadostí a v následných kolách boli úspešní. Ja by som možno v tejto chvíli otvorila priestor na otázky, čiže pokojne, ak sa chcete spýtať nejaké konkrétnejšie otázky, tak jednak ich viete napísať do chatu, alebo viete si zapnúť váš mikrofón a sa ich spýtať. Dobrý deň, ja by som sa možno spýtala, neviem, či ma aj Dávame počuť. ešte chvíľku kľudne. Neviem počuť. Viete aj chvíľočku nad nimi porozmýšľať. Zatiaľ nevnímam žiadnu. Záverečná správa, čo by mala obsahovať, aké by mali byť jej výstupy, fotodokumentácia a teda. A v podstate pri tej záverečnej správe je pre nás dôležité, aby tá organizácia ako veľmi tak tradične, ako aj pri jej ostatných grantových výzvach a myslím si, že aj iných organizácií nadácií popísala výstupy, keby úprimne zreflektovala, že aké boli úspechy pri realizácii toho projektu, akým výzvam tá organizácia čelila, ako sa jej podarili naplniť tie samotné, samozrejme tie krátkodobé ciele a čiastočne aj tie dlhodobé. Je tam potom, samozrejme, do určitej miery dôležitá aj tá finančná časť, čiže vydokladovanie tej podpory. A následne presne tá fotodokumentácia vo forme akoby pár fotiek, ktoré nám zašlete, ktoré potom akoby aj my vieme použiť pri ďalšej komunikácii a propagácii tej žiadosti. Teda samozrejme nie žiadosti, ale projektu. Ja by som sa chcela spýtať, neviem, či ma aj Z počuť. nejakého dôvodu vás pani Sabová nepočujem. Neviem, či mám ja niečo vypnuté. Počkajte, skúsim ešte tak. Myslím si, že to je... Hádam to nie mnou. Ja som mala predtým to Počujeme stretnutie. obidva. Ja počujem. Aha, Ja Tak. pani počujem. tak možno máte vypnutý vy zvuk, nemáte? Toto. Aha, mám asi nejaký technický problém a teraz úplne neviem, skúsim. Nemám, nie, mala som stretnutie chvíľku, možno mi to niečo... Skúsime teraz. Skúsite? No, teraz ma počujete? Nie, nepočujem. Tak ja to skúsim asi Teraz? napísať potom. Teraz ani my vás nepočujeme. Technické. Mňa si myslím, že aspoň je počuť, ale asi nepočujem ja vás. A, takže odpoviem najprv otázku, ktorá je v čete a skúsim sa s tým ešte pohrať. Prečítam ju, sme chránená organizácia, sme organizácia, ktorá je chránená a máme
s prijímateľkami podpísanú dohodu o nezverejnení tváre. To bude problém, alebo by stačilo deti odfotiť zozadu. Samozrejme, je to úplne v poriadku. A tam úplne rozumieme tým potrebám a ochrane tých detí. A vidím, že aj pani Márová mala dodatočnú otázku a to v rámci dodania projektu je možné realizovať v rámci národnej spolupráce aj webináre, či sa musí jednať o fyzické školenia. Je úplne v poriadku, ak to budú aj webináre, ale samozrejme, že pre nás je tam oveľa kľúčovejšie to, aby to naväzovalo na tú teóriu zmeny, aby to dávalo zmysel v tom riešení toho samotného problému. Čiže ak to bude dávať v rámci toho projektu, ako ho napíšete význam a teórie zmeny, tak samozrejme to môže byť aj online. Nefunguje. Skúsime. Samozrejme, pokojne sa to môže týkať aj tej samotnej starostlivosti, preto aj v tom ciele je napísané vzdelávanie a starostlivosť. Si uvedomíme, že akéby tá téma raného detstva a podpory v ranom detstve je veľmi komplexná. Super, že akoby sa venujete aj tomu vzdelávaniu rodičov. Čiže samozrejme, že budeme radi, ak sa zapojíte do výzvy. Chvíľočku ešte počkám, aby niekto sa ospravedlním, že teda um, že vieme využívať iba ten chat, ale ak máte nejaké otázky, tak kľudne ich viete dať do chatu. Asi už teraz nebudem strácať čas tým nastavovaním toho zvuku, čo sa ospravedlním. Je to veľmi zvláštne. Teraz som mala stretnutie pred týmto, ale mi to fungovalo, ale nevadí, aj technické takéto veci sa stávajú. Je v poriadku, ak bude projekt, ak sa bude týkať detí, len detí s poruchami autistického spektra. Samozrejme, tam si uvedomujeme, že aj tá výška podpory nie je nejako vysočízne vysoká a máte iba akoby obmedzené možnosti akoby práce s určitou skupinou detí, takže je to úplne v poriadku. Ak by ste tam vedeli nájsť aj keby nejaký inkluzívny aspekt začlenenia týchto detí, tak samozrejme to by bolo ideálne, ale je úplne v poriadku, ak aj takúto žiadosť podáte. Samozrejme, áno, čo sa týka tej ďalšej otázky, sme nadácia um, s jedným zamestnancom a jedným dohodárom, ale samozrejme spolupracujem aj s externým grafikom, správcom webu a teda. A áno, ale prosím, napíšte tam tie celkové počty, že, a zadajte tých ďalších externých ľudí na tú kontraktuálnu prácu. Ak by sme chceli realizovať školenia pre učiteľov, aké výdavky sú oprávnené a v akej sume?
Opäť tam akoby nemáme nejakú vrchnú hranicu a budem sa opakovať, ale opäť platí tá odpoveď, že pre nás je dôležité to, aby to malo zmysel. Akoby pre ten projekt samotný a aby ste to vedeli dobre zdôvodniť. Prečo v podstate tá najvyššia časť toho rozpočtu sa bude týkať tých školení a aj tej samotnej, ako keby bude sedieť aj tá výška tej konkrétnej položky vzhľadom k celkovému rozpočtu a cieľom projektu. A nie, v podstate tam, ak sa ešte vrátim k otázke pani Sabovej, tak sa to nesťahuje na tých 5%. Sťahuje sa to na tie personálne náklady. V prípade, že nebude schválená záverečná správa, ako ďalej potom postupovať? Lebo podľa informácií je 25% vyplatených až po schválení záverečnej správy, čo nasleduje potom. A úprimne poviem, že tým, že my s tými organizáciami veľmi úzko spolupracujeme a zaujímame sa, ako ten projekt napreduje aj počas samotnej tej realizácii, tak sa nám ešte nestalo, že by záverečná správa nebola schválená. Stáva sa nám to, že po prečítaní odoslanej záverečnej správy správu opäť keby otvoríme na doplnenie tej samotnej organizácii a vysvetlíme jej, že čo ešte od nej potrebujeme. Väčšinou sa to týka vyúčtovania. Ale akoby nakoniec po vzájomnej diskusii a akoby doložení tých dokladov alebo informácií tú záverečnú akoby správu schválujeme. V podstate akoby tam je tie dve splátky máme nadstavené pretože spolupráce v otvorených výzvach sú pre nás nejaká nová skúsenosť, prvá skúsenosť s tou samotnou organizáciou, tak akoby potrebujeme mať schválené to, že ten projekt sa zrealizoval a potom akoby tú podporu vyplácame tým organizáciám. Možno čo ešte dodám je aj to, že sme akby, ak by náhodou niekto rozmýšľa nad tým, že či je možné napríklad či je možná zmena rozpočtu v rámci samotnej realizácie projektu. Úplne si uvedomujeme to, že tie potreby akby, a tie reality tej práce sa môžu meniť počas toho projektového obdobia. Takže do 10% celkového rozpočtu, čo akby v tejto výzve bude 1000 eur, tak viete akby vykonávať tie presuny medzi položkami vy sami. Ak by to bolo na 10 000, pardon, na 1000, tak je potrebné požiadať o zmenu rozpočtu a tam akoby od vás vyžadujeme to, aby ste rozpísali, že prečo k takejto zmene musí dôjsť a taktiež s vami akoby budeme konzultovať a asi to aj my zhodnotíme, že či to bude možné, ale akoby v odôvodnených prípadoch samozrejme, že aj takáto možnosť je tam. Počkám, ak by ešte niekto mal.
nejaké ďalšie otázky? Pokojne ich napíšte do chatu. Asi už nebudú žiadne. Ja sa ešte vrátim k samotnej prezentácii. Ak by ste mali hocikedy aj ďalšie otázky k samotnej žiadosti, k samotnej grantovej výzve, tu nechávam aj kontakt na mňa a na kolegynku Veroniku, ktorá je z Centra pre filantropiu, ktorí budú administratívne potom zastrešovať jednak ten proces hodnotenia žiadosti a potom aj vyúčtovania. Čiže keby pokojne môžete kontaktovať jednu z nás a veľmi radi vám zodpovieme otázky, ktoré budete mať aj po samotnom webinári. Myslím si, že už nikto nemá žiadne otázky. Opäť sa ospravedlňujem za malé technické komplikácie, ale verím, že tento webinár bol pre vás užitočný. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a želám veľa šťastia pri, pri vyplnených žiadosti a už v podstate teraz sa tešíme na skvelé žiadosti, ktoré dostaneme. Dovidenia. Dovidenia.